Vitajte v novom predajno-servisnom centre Volvo, kde sa stretnú inovácia a pohodlie. Naša mestská elegancia. Spoľahlivé a štýlové Volvo, ktoré je pripravené zvládnuť každodenné výzvy v meste. Náš interiér ponúka prvotriedny komfort a profesionálnu atmosféru, ktorá zabezpečí vašu maximálnu spokojnosť. Obdivujte náš široký výber najnovších modelov Volvo, ktoré združujú luxusný dizajn s najmodernejšími technológiami. Naše SUV. Spoľahlivý spoločník na cestách do neznáma. Pripravený zvládnuť akékoľvek výzvy, ktoré vás čakajú. Náš servisný tím sa stará o vaše vozidlo s najväčšou starostlivosťou a profesionalitou, aby ste mohli mať absolútny pokoj. Navštívte nás ešte dnes a objavte svet Volvo. Spoločne budeme jazdiť do bezpečnejších, ekologickejších a elegantnejších zajtrajškov. Nové predajno-servisné centrum Volvo. Vaša cesta za kvalitou a spokojnosťou sa začína tu.